sú naše životy len snom. Len prekrásnou bájkou chamtivosti. Tak by sme mali všetky naše poklady hodiť do mora. Pretože diamanty nie sú ničím iným ako rozbitým sklom. Potom povedala, že mi neverí. Neverí, že géniovia prichádzajú len počas búrok bájnych rečí. Plačúcich očí a plúc plných vody. Len severný dážď posiela ďalej svoju lásku. Tak ťa prosím, mesiac, nespadni. Prosím, dnes už nezajdi. Atrament ďalej steká po papieri. Vyháňa dni z mojich unavených nôh a rozbitých kolien. Chýbaš mi, keď nie si so mnou, ale zatínaš zuby a predstavuješ si ma. A tie tvoje pery len tárajú. A hovoria, že rozmotajú slová ako mole na starých šáloch. Ja viem, svet nie je nič iné ako zlomené kosti. Ale my sme našli domov, práve tam v tej bolesti. A tak ťa prosím, mesiac, nespadni. Prosím, mesiac, dnes nezachádzaj.